Občiansky tribunál Slovenskej republiky. To je jeho. Právnická osoba. Poprosím, chceli by sme komunikovať so štatutárnym zástupcom televízie Markíza, prípadne so zodpovedným pracovníkom. Chceme poskytnúť slobodný prístup k informáciám ústnou formou. To je základné povinnosti vysielateľa. Alebo mailom, sme na internete. Ja som vám nedovolila, aby ste ma točil. Rozumiete mi? Vás nie. Ako, nehnevajte sa. Akože toto je súkromná spoločnosť, toto nie je štát. Legitimujte sa. Vysvetlíme všetko, nechajte nás dohovoriť. Podľa zákona o vysielaní a retransmisii paragraf 16 máte povinnosť na požiadanie štátneho orgánu odvysielať bezplatne neodkladné a dôležité informácie. Vy ste mi neukázali, či ste štátny orgán. Ukážte mi, aký ste štátny orgán. Pokračujem, nechajte ma dohovoriť. V tom kontexte to pochopíte. Skrátka, Milanko Mutačaj. Na základe tohto zákona o vysielaní a transmisii sú povinní informovať verejnosť o dôležitých skutočnostiach politických. Prečo cenzurujete informáciu pre občanov o neplatnom referende o vstupe Slovenskej republiky do Európskej únie? Rozhodovalo sa o referende o prirodzených právach. To referendum je neplatné. Slovenská republika zanikla Európskou úniou a európskymi spoločenstvami. To sú nepochybné skutočnosti, ktoré nemusíme dokazovať. My s nimi penetrujeme tzv. Nezmluvné orgány verejnej moci. Sú to právne skutočnosti a vy cenzurujete politické informácie pre spoločnosť. Ako to nie je, vôbec toto, čo tu teraz hovoríte, nie je na mňa, dobre? To si Preto sme sem môžete prišli, písomne napísať. pani Zlata, že na základe zákona o vysielaní a retransmisii paragraf 16 máme právo, aby ste bezplatne informovali verejnosť o týchto dôležitých skutočnostiach. Ale ja nie som z vysielania, chápete ma? Ja nie som zo spravodajstva. Vy ste tu na zlej adrese. Dobre? Je to televízia Markíza? Ale musíte si dať písomnú žiadosť, musíte s niekým komunikovať, musíte sa dohodnúť so šéfredaktorom spravodajstva. Ak chcete z pozície vášho akože štátneho orgánu, neviem, aký ste štátny orgán, aký ste vy štátny orgán. Neznalosť práva neospravedlňuje. Ústava splnomocňuje. Ústava reguluje mierové podmienky a potom čas neslobody. Priamo článok 32 ústavy hovorí... Ale ja nerozumiem, ako s tým súvisí teraz ústava. Zrušenie Slovenskej republiky Európskou úniou je právna skutočnosť, nepochybná. Aké zrušenie Slovenskej republiky? Môžete mať dvoje manželstvo? Aké zrušenie Ak máte právny vzťah so Slovenskou republikou, nemôžete následne uzavrieť s Európskou úniou. Takéto manželstvo je neplatné. Takže vstup Slovenskej republiky do Európskej únie mal za následok zánik Slovenskej republiky, respektíve zrušenie. Ale čo s tým máme my? My chceme odvysielať tieto dôležité informácie pre verejnosť. Ale ja o tom nerozhodujem. Rozumiete? Musíte ale my si to niekomu musíme adresovať. Písomnú žiadosť alebo e-mail. Sme na internete, nájdete si komunikácia, cez koho prebieha, napíšte písomnú žiadosť. Dobre? Musí byť vždy len písomná, nedá sa ústne. Musíte si dohodnúť stretnutie, musíte dať písomnú žiadosť, musíte sa legitimovať, z akej pozície to žiadate. Tu je slobodná, proste tu nereguluje nikto spravodajstvo, že sem niekto príde a bude hovoriť, čo my máme odvysielať. My odvysielame to, čo proste náš šéfredaktor schváli. Rozumiete mi? Ako ja nerozumiem, áno, ale ja vás chcem ubezpečiť a upozorním na tom, že vaša licencia zanikla. So zánikom Slovenskej republiky. Jasné. Tak už nemáte postavenie právnické osoby. Dobre. To je váš názor. Chápete? Nie, to je nepochybná. Ide o to, že treba vydiskutovať. naliehavý verejný záujem si vyžaduje neformálne riešenie. To znamená, súčasne žiadame tlačovú konferenciu, na ktorej budete informovaní televíziu Markíza. My sme súkromná spoločnosť.
sme vysielateľ a nemôže nám nikto z ulice prísť a diktovať, čo my budeme vysielať. Vy cenzurujete slobodný prístup k informáciám? To je váš názor, my nič necenzurujeme. Chápete ma? Dajte si na šéfredaktora požiadavku, nájdete to na internete, tam máte adresu mailovú, dajte požiadavku, že sa chcete stretnúť a chcete hovoriť. A šéfredaktor tu nie je? Šéfredaktor tu nie je a každé stretnutie si treba dohodnúť. Predstavte si, že nám sem príde 500 ľudí z ulice a budú chcieť odvysielať, čo sa im práve Ale my nie sme 500 zapáčilo. ľudí z ulice, my sme štátny orgán. Aký ste štátny orgán? Ja stále Štátny orgán, článok 32 nás plnomocňuje na funkciu štátneho orgánu. Máme stav neslobody. Ale kto ste? Nerozumiem. Ukážte mi, kto ste, aký štátny orgán. Neznalosť práva neospravedlňuje. Dobre, takže buď si dáte písomnú žiadosť, alebo sa tu... Jasne, porozumeli sme. Ovládate ústavu? V ústave je to uvedené. Vy mňa sa nemáte pýtať, či ja ovládam ústavu. To je povinnosť. Ja každý občan má to je jedno. Každý občan má... Vy ste sa mi má... nelegitimoval. Ja neviem, kto vy ste. Vy ste sa tu legitimovali? Občiansky tribunál. Občiansky tribunál. OK, občiansky tribunál je občianske združenie. Nie je to právnická osoba. Priamo článkom 32. Občianske združenie je právnická osoba. Takže... Občianske združenie nie, my sme právnická osoba. Dobre. Štátny orgán. Priamo zriadený článkom 32 ústavy a 25 ústavy. Povinná obrana vlasti. Vy ste Slovenka? No, tak ste povinná brániť Viete čo, vlast. vy nemáte právo mi tu nič rozprávať, takže teraz buď si napíšete písomnú žiadosť. Ústavný orgán nemá právo vám nič tu Pre rozprávať? mňa nie ste žiadny ústavný orgán, ja neviem, kto ste, ani ste sa mi nelegitimovali. Oznámil som vám právne skutočnosti neslobody slovenského národa. A jaký chcete legitimáciu? Neplatnú legitimáciu? Viete čo, v tu podstate? máme bezpečnostnú službu. Buď opustíte túto budovu a dáte si písomnú žiadosť, ak sa chcete s niekým stretnúť, alebo to budeme riešiť inak. My sme teraz... Takže vy ste právnička, že? Áno, ja som právnička. No a nerozumiete právnym skutočnostiam? Viete čo, toto už zachádza až... Oznámili sme vám nepochybnú právnu skutočnosť kolonizácie Slovenska Európskou úniou. A vy nás tu formalizujete nejakými prekážkami písomného práva? Prepáčte, ako neviem, vy tu akože to... Vy nás tu navádzate, Vy tu šírite... ja som vám oznámil, že vaša licencia zanikla. OK, dobre, tak my to budeme riešiť, keď naša licencia zanikla na tých miestach, kde sme tú licenciu obdržali, dobre? Nie z pozície Tie našej. sú nelegálne, nelegitímne. To je váš názor. Takže ak sa Nie, chcete s to je niekým nepochybný. stretnúť a chcete to riešiť, musíte si dať písomnú žiadosť alebo poslať mailom požiadavku. Rozumieme sa? Formálnemu procesu rozumieme. My sme to chceli riešiť neformálne na základe týchto skutočností. Takže ako právnička nesiete zodpovednosť. Vy máte akreditáciu, aby ste tu riešili niečo z tejto pozície. Vôbec neviem. Akreditáciu nás splnomocňuje zmluvné právo na výkon štátnej moci počas doby neslobody. Viete o tom, že to môže povedať každý? Vy viete o tom, že sú tu nepochybné skutočnosti a je tu Ja orgán. o tom neviem, ja by som si to musela preveriť. Ja neviem, čo tu vy rozprávate, No, ale z mojej presne. pozície... O to sa jedná. Rozumieme tomu, takže posledná otázka. Odmietate informovať verejnosť o tom, že Slovensko je kolonizované Európskou Nie, to úniou. hovoríte vy. To hovoríte vy. Ja nič som také, z mojich úst nič Odmietate také to. nevyšlo. Ja som nič také Tam je nepovedala. trestná zodpovednosť, aby ste to Ja som vedeli. nič také nepovedala. Dobre? Takže odmietate. Takže poprosím vás na internete Markíza Slovakia, nájdite si. Je tam všetko. Jasné, ale Mailová zobrali ste na adresa. vedomie, že Slovenská republika bola zrušená Európskou úniou. Ja som A nič odmietate nezobrala to na vedomie. odvysielať a formalizujete nás na nejaké formálne My sme prekažky. vás neodmietli odvysielať. A pritom To máte hovoríte postavenie právničky. my sme vás A máte právne vzdelanie. Z mojej pozície nevyplýva právo, aby som ja vám niečo odvysielala. Pani občianka a spoluobčianka, ako právnička nesiete zodpovednosť za genocídu slovenského národa. Dobre.